Kto sú nečistí duchovia? Veľmi dobrá otázka. Ak neexistuje Satan a démoni, kto sú potom nečistí duchovia, o ktorých píše Biblia? Najskôr musíme zistiť, čo sa v Biblii pod pojmom duch, duchovia popisuje. Ak začnem Bibliu čítať od začiatku a budem si pozorne všímať miesta, kde sa píše o duchu v spojitosti s človekom, tak mi začne vznikať obraz o tom, ako Biblia tento pojem používa. Dočítam sa o úzkosti a zovretí ducha. Dozviem sa o duchu múdrosti, duchu odvahy, ale aj o vešteckom duchu, duchu žiarlivosti či zlom duchu. Stretnem sa s duchom priamym, ale i lživým, pyšným i pokorným, zroneným i mužným, s duchom spánku i s duchom oživeným. Pomenovaním rôznych duchov je totiž opisovaný stav ľudskej osobnosti, jej vlastnosti, spôsob myslenia či momentálna nálada. Koniec koncov používame takýto spôsob vyjadrovania aj dnes. V žiadnom prípade sa však pri čítaní Biblie nedozviem nič o tom, že by nejakí nečistí duchovia boli služobníkmi Satana, vstupovali do ľudí a ovládali ich skutky. Práve naopak, vláda je v rukách človeka. Je predsa napísané: preborené mesto bez múru je muž, ktorý neovládá svojho ducha. Alebo na inom mieste: odvrhnite od seba všetky svoje prestúpenia, ktorými ste prestupovali, a zadovážte si nové srdce a nového ducha. Samozrejme, narazíme v Biblii aj na miesta, pre ktorých jednoduché pochopenie by sa ale že veľmi hodila predstava nadprirodzenej bytosti nečistého ducha. Napríklad, keď nečistý duch vyjde z človeka, blúdi po vyschnutých miestach a hľadá odpočinok, ale nenájde. Vtedy si povie: vrátim sa do svojho domu, odkiaľ som vyšiel. Keď tam príde, nájde ho prázdny, vymetený a vyzdobený. Tu odíde, vezme so sebou 7 iných duchov, horších ako je sám, vojdu dnu a usídlia sa tam. A stav takého človeka je nakoniec horší, ako bol predtým. Tak to bude aj s týmto zlým pokolením. V duchu toho, čo sme si už povedali, rozumiem týmto Kristovým slovám nasledovne. Kristus varuje ľudí nečistej mysle, ktorí boli oslovení zvesťou o pokání, zvesťou o Mesiášovi a tak očistení, aby sa nedali stiahnuť nazad do starého spôsobu myslenia a života, pretože ich skutky a stav sa nakoniec výrazne zhorší. Tento prístup potvrdzujú aj slová apoštola Petra o ľuďoch spomedzi židovských kresťanov, ktorí sa neskôr odvrátili od Krista nazad k judaizmu. Ak sa teda tí, čo poznaním nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista unikli poštvrnám sveta, znova do nich zapletú a dajú sa premôcť, ich koniec je horší, ako bol začiatok. Bolo by pre nich lepšie, keby neboli vôbec poznali cestu spravodlivosti, ako ju poznať a odvrátiť sa od svätého prikázania, ktoré sa im zverilo. Prihodilo sa im to, čo hovorí pravdivé príslovie. Pes sa k tomu vrátil, čo vyvrátil. A umyté prasa váľa sa v blate zasa. To bola moja krátka odpoveď. Osobne sa skôr prikláňam k vysvetleniu so zmysluplným obsahom, než k fantáziám o nejakom duchárstve. Prajem vám krásny deň.